Dobrý deň. Dobrý deň. Prišiel som špeciálne za jednou vraj veľmi hrdinskou dievčinou, ktorá síce taký dlhý čas trávi v nemocnici, ale napriek tomu, že to je veľká bojovnička. Tu sa hlási niekto. Ty si Dianka? Áno. Dianka, potom som tu správne za tebou. Poďte ďalej. Dianka, ahoj. Ja som Vilo, ste vás, čau, ahoj, teší ma. Mamina, ahoj. Ahoj, Ivana. Tatko, Jožo. Ahoj. Mišo, ahoj, ja som Vilo, ste vás, čau. A ty budeš najstarší... Alexko. Alex, ahoj, čau, ja som Vilo, ste vás, čau. Dianka, koľko máš rokov? 6. Ty už chodíš do školy? Ja som už mala byť škole, len mám odklad. Dianka má syndrom krátkeho čreva, to znamená, že v podstate viac ako polovicu toho tenkého čreva mala absolútne neprechodné, to bolo nedovyvíjane črievko, len taká ako šnúrka. Je vlastne sprechodnili tie čreva, čiže všetko, čo bolo nepoužiteľné, oni odstránili preč. Ale toho nepoužiteľného bolo veľmi veľa. Takže ona to trávenie mala od narodenia absolútne zničené. Ona bola toľkokrát v anestéze, že ja som pri 12. prestala počítať a to nemala ešte ani rok. Ťažko je, keď mám dceru týždeň doma. A som ho dnes do nemocnice. Prvé 2 roky jej života ona bola skoro stále v nemocnici. Tak. A treba povedať, že v ohrození života. Áno. Tie začiatky boli ťažké. Presne týždeň pred Vianocami Diana sa dostala do vážneho stavu. V podstate krvácala niekoľko veľa hodín. A v podstate len čo si pamätám potom, keď nám doktor na druhý deň povedal, že ona ráno o 4. sa rozhodla, že prestane krvácať. No a vlastne, keď sme prišli, dieťa bolo v umelom spánku. V podstate na štedrý deň na mňa zhodili z umelého spánku. To bol asi najkrajší vianočný darček, hej? Tak. Odtedy už ani u nás nie sú tie Vianoce také tie komerčné, alebo ako by som to povedal, znamená to. V podstate u nás úplne niečo iné. Máš istotu, že budete doma na Vianoce? Ja neviem, či dnes istotu, večer bude doma. To je až tak. U nás je úplne bežný jav, že ona je takéto krásne, milé, zdravé dieťa, ako si ju videl. No. Večer ju dám na pumpu, ju zapnem a ona do pol hodinky vyhodí 40-ku horúčku, triašku a nemocnica je na betonista. Prosím ťa, ja som počul, že ty v noci spávaš s nejakou... Čo to je, že pumpa, alebo čo to je? To za tebou. Ty kokso. Toto je ono? Mhm. A to je čo za prístroj, prosím ťa? Vieš mi ty niečo o ňom povedať? Toto je prístroj na to? No? Teda ja vlastne neviem. Infúzna pumpa, vlastne parenterálna výživa. Tým, že to črevo, to tenké črevo, ono vstrávi stravu a vstrebáva najviac živín. Vstrebáva vlastne tenké črevo. A ona tým, že ho má ani polovicu, tak jej nestačí tá krátka plocha na to, aby sa jej tá strava roztrávila a vstrebala. Takže keby ona nemala parenterálnu výživu, ona v podstate umrie hladom. Ona má koľko rokov, tá pumpa? No, my ju máme 6,5 roka. To znamená od narodenia? Uh-huh. Napríklad baterka v nej už vôbec nefunguje. Takže keď vypne elektrika, vypne pumpa. Však to je život ohrozujúce. No. Ja som chcela aj túto pumpu opraviť. A je to hodne finančne náročné a to mi už neprepláca poisťovňa. Nikto sa nestará. Ja neviem, že či oni s tým nerátajú, že ten pacient tak dlho prežije. Alebo prečo to majú takto nastavené. My sme proste dostali jednu pumpu a
to bude ďalej. Vieš, čo ma zaujíma, že keď napríklad si v nemocnici dlhšie, predpokladám, že tam aj počúvaš nejaké pesničky, všelijaké, nie? Ty? V nemocnici? Mira Jaroša. Mira Jaroša počúvaš? Mm-hmm. Wow! A ty si to aj vieš na tablete pustiť, nejaké jeho pesničky? Áno. Hej, tak ukáž. Pustíme niečo. Ahojte! Vítam vás na zámku, kde bývam so svojimi kamarátmi. Idem sa pripraviť. Tak držte nám palce. Existuje nejaká prognóza, koľko sa detí vezme s týmto ochorením alebo s týmto problémom zdravotným no, dožívajú? Donedávna som vedela, že na Slovensku dieťa s totálnou parenterálnou výživou sa dožilo 8 rokov. To si mi povedala rekord teraz, hej? No, 8 rokov je rekord, max. Naposledy, keď teraz bola v podstate v tých operáciách, niekoľkých, tak mala 4 kombináciu silných antibiotík a jedna silná antimikotika. Takže to sú také zásahy do toho malého detského telíčka, že v podstate to telo je vyčerpávané chemicky a zlyháva už potom na to, že už nevládza, je zničené. Prosím ťa, čo ty robíš v tej nemocnici tak dlho? Niekedy sa hrám na princeznu. Hej. Ale inak som kráľovná. Inak si kráľovná. A prečo kráľovná? Prečo radšej kráľovná ako princezna? Lebo už mám muža. Ty už máš muža? Mhm. Vážne? Kto je tvoj muž, keď sa môžem spýtať? Maťo. Král Maťo a kráľovná Diana. Áno. Jasné. A bratia sú čo potom? Rytieri. Rytieri. Je mi to jasné. Rytieri. Dobre to ty máš vymyslené. Všetci vedia pôkol, že čo bude chcieť, to dokáže. Pravidlá žiadne som no. Ona má taký ten svoj vnútorný vlastný svet. Lebo ona veľakrát, ako keď je v nemocnici, tak je sama na izbe, je izolovaná od ostatných. Ona je taká unudená veľmi a najhoršie pre ňu je, keď je stále niečo tečie, ona je stále na kábli a nemôže ani z postele zísť, ale vtedy je vyslovene depresívna. Ako náhle je zaberú antibiotika, že je dobré, že je dotečie, kajče, že ju odpoja, ona si tam beha po celom oddelení. Ona chodí na návštevy k iným deťom alebo do škôlky tam chodí, alebo len tak sa prechádza hore, chodí pomáhať aj sestričkám, takže ona je tam. Keby som ťa chcel napríklad dnes pozvať na taký kráľovský zámok, aby si sa tam cítila ako skutočná kráľovná a zažila tam úplne všetko to, čo zažívajú kráľovné na zámku, s tým by si súhlasila? Mhm. Zobrala by si tam aj svoju rodinu? Áno. Boli by s tebou ako taká kráľovská družina? Ako rodina. Dáme si na to ruku? Mhm. Úplne, že záväzne? Mhm. Rodina, zbalte sa, stiahujete sa na zámok.